Otec Denis Kukučka a nádejný odchovanec Trenčína Michal Kukučka ako jeho syn. Ďalší hráči, ktorí si prešli akadémiou This is my sen, sú Andrej Kišac, Oliver Lapoš, Tomáš Lichner, Nikolás Valo, Marek Mišák, Matúš Laurenčík. Ich súťaží, to sa mu napokon aj podarilo a teda môže si opäť vyskúšať, aká je úroveň našej najvyššej. Na Dominika Holého, tu je Pires. Jude Sunday. Sunday, veľmi rýchly krídelník Sunday, jeho strela iba do bočnej siete. Ďalší nákop od Bagína. Dobrý na Demitru, ktorý z prvej ešte posielal loptu do pokutového územia. Tak toto je teraz veľká škoda pre Trenčanov, ktorí až na tretíkrát, tak predsa len nie. Pripravený Jozef Halas. Pozor na break pre domácich, dopredu. Ukázal veľmi solidnú rýchlosť, jeden z hráčov, Častkoviec, 3 proti 3. Petráš, strela, ktorej chýbala Razan. Prudký center a je to prvý gól. Tak predsa len Dominik Holý v 27. minúte posiela svoj tím do vedenia 1-0. Výborne posadená lopta vzduchom na hlavu Dominika Holého. Kopu, ktorý domáci chceli rozohrať nakrátko. Nepríjemná lopta ešte poskakuje v pokutovom území. Trenčania možno teraz vymyslia zaujímavú akciu. Lukáš Skovajsa sa vytiahol z pozície krajného obrancu až do pokutového územia. Sunday obalová. Jeho ľavačka priamo ku Kišacovi, ktorý poľahky loptu zalepil do ruka. Uzdali Damianovi Barišovi. Zastavil aj druhý útok, podobne ako teraz Akila, ktorý môže ísť dopredu. Hilary Gong nebol v postavení mimo hry a teraz sa môže zapojiť Dominik Holý do kombinácie, ktorý padá v pokutovom území, ale na faul toho bolo naozaj málo. Izerák. Ale prihral len k Sundayovi. Po ňom Akila. 3 proti 1. Tak ukážte sa jednak v defenzíve, jednak v ofenzíve. A predsa len to, na čo sme čakali v celom zápase, a teda rýchlu kolmú akciu z pohľadu Trenčínu, prichádza v 93. minúte. Hilary Gong 2-0. Hilary Gong, OK Častkovice, AS Trenčín, tesne pred koncom 0-2. Podarí sa predsa len domácim skorovať. Je to tak! S číslom 25 Dominik Martišiak sa pretlačil do zakončenia a Trenčín môže naozaj ďakovať Hilarymu Gongovi za to, že vôbec ten gól dal, pretože ak by teraz prišlo vyrovnanie, tak to už by bol následný vabank. Absolútne laxné. Center do pokutového územia na zadnú žrť, kde bol s dobrým náskokom Jozef Halas na zadnej žrdi, ale nič sa už nezmení na tom, že Častkovce v 3. kole prehrajú s Trenčínom 1-2. My už smerujeme o chvíľku na hraciu plochu za oboma trénermi.